No, čo máme nové na tom internete? Tak, no ukáž, čo tu máme. Tak, 7 faktov o parkoure, ktorý by mal každý poznať. To je ono. Ideme na... Čaute ľudia, vítajte u nové videjka a toto videjko je 7 faktov o parkoure. Áno, možno je to neuveriteľné, že to točím po takej dlhej dobe, ale áno, fakt to natáčam. Dostal som chuť a chcem si to natočiť, takže nebudem si otáčať displej, tak si otočím, aby som sa nepozeral furt. A ideme na to. Máme tu takú vetu, hej. Ty robíš parkour? Áno, to akože skáčeš po strechách a robíš salta. Takto znie tá lepšia varianta odpovede, keď niekomu poviete, akej pohybovej disciplíne sa venujete. Ľudia majú tendenciu si veci zjednodušovať a ani parkour nie je žiadnou výnimkou. Bohužiaľ, väčšina bežných posluchačov nemá čas na dlhé vysvetľovania princípov, metodiky a myšlienok parkouru. Napriek tomu, že každý tracer by ich veľmi rád poskytol. Na druhej strane, keď sa už objaví možnosť vysvetliť parkour podrobnejšie, nie je nič horšie ako zahltiť posluchača množstvom informácií. Veľa vecí môže byť pre parkouristu neoddeliteľnou súčasťou, ale nie vždy je to navonok vidieť a pre diváka sú to potom viac menej zbytočnosti. No ako... Keď dojdeš za typkom a povieš mu čau, ja ťa naučím backflip, takže ideš takto sa odrazíš, keď dopadneš, tak si možno zlomíš krk, ale to nevadí, to sa opraví. Ne, kamo, to nemôžeš, tak dojdeš za typkom a povieš mu čau, kamo, chceš sa naučiť salto dozadu? Chceš zbaviť nejakú babu? Tak pozeraj na mňa, hej. Takto skočíš a robíš takto salto a dopadneš potom na nohy, no, je to také ťažké. Ne, srandujem. To čo bolo? Neviem. Keď teda parkour vysvetľujete, nebojte sa niektoré veci prejsť a zjednodušiť. Keď totiž posluchača hneď na začiatku zahltíte, stratí záujem a ďalšiu cestu si k nemu nenájdete. Teda nájdete už len veľmi ťažko. A pokiaľ ho zaujmete, je veľmi jednoduché prejsť do detailov a rozoberať aj hĺbšie podrobnosti. A ako svojho posluchača zaujať? Napríklad týmito prekvapivými faktami. Parkour dostal meno až v 90. rokoch 20. storočia, ale jeho začiatky datujeme už pred rokom 1900. Občas môžeme započuť, že parkour existoval vždy, ale nemal meno. Jeho súčasná podoba však vychádza z metódy naturele, prirodzenej tréningovej metódy z prelomu 19. a 20. storočia. Svojím spôsobom tak má parkour rovnako dlhú históriu ako dnes bežné bojové umenia judo či karate. No, parkour sa rozširuje. Parkour sa fucking rozširuje. Ja sa pozriem vždy do toho displeja, takže si ho otočíme takto. Parkour vznikol v Paríži. Jeho myšlienky cestovali z Francúzska začiatkom 20. storočia do vojny vo Vietname a späť. Hrdinstvom vojakov, ale napríklad aj akčnými filmami sa potom v 80. rokoch inšpirovala skupinka francúzskych mládencov, ktorí neskôr naše pohybové umenie definovali. Najväčší vplyv na jeho popularitu však malo až rozšírenie do Veľkej Británie po roku 2000. No, čo by som dodal? Proste parkour vznikol v Paríži a francúzski bagetári si povedali, že chlapci, začneme robiť parkour, však naše bagety musíme takto všade roznášať, takto. Potrebujeme mať výnos z toho, nevynášajú nám bagety už normálnym spôsobom, musíme takto parkourom, normálne sideflip, takto zahodíš, sa mu takto rozpleskne o face a normálne budeš mať už špicu z toho hotovú, normálne nemusíš si ani... To čo bolo? Ne, to ja takto robím, takto s tým robím, chápete, s tou blbosťou, lebo
trošku debilne mi to tam drží. Neho mi to strašne vadí. No. Vysvetlili sme si, ako vznikol parkour. Ideme ďalej. Prvá skupina, ktorá sa parkouru venovala, sa nazývala Yamakasi. Medzi členmi tejto skupiny bol David Bell či Sebastian Foucan. David Bell pomohol dať parkouru meno a mnoho dôležitých myšlienok. Sebastian Foucan pomohol parkour rozšíriť do sveta vďaka pôsobeniu v britských dokumentoch Jump London a Jump Britain. Na formovanie disciplíny však mali vplyv všetci členovia Yamakasi, z ktorých väčšinu môžete vidieť vo filme s rovnakým názvom. No, došli ako prvá skupina, ktorá sa parkour venovala, sa nazýva Yamakasi. Došli Yamakasi, ne? A proste sa začali venovať parkouru takže normálne a išli a takto strieľali parkour všade do sveta, takto že všade takto strieľali parkour a proste išli. David Bell, to je zakladateľ parkouru, dajme tomu. No. Základným princípom parkouru je efektívny pohyb v prirodzenom prostredí. V parkoure existuje mnoho definovaných techník, ktoré je potrebné zvládnuť ako úplný základ, pretože ale tréning prebieha v prirodzenom prostredí, nie na jasne danom ihrisku. Pokročilí tracery vedia, že pohybové techniky sa menia pri takmer každom skoku. Vrcholom je nebyť zviazaný a naučenými technikami, ale pohybovať sa v prostredí slobodne, plynule a bez zjavnej námahy. Mimochodom, parkour najčastejšie vidíme v meste, odkiaľ známe techniky vychádzajú. Je však možné ho robiť aj v prírode, kde naopak bežné techniky nie sú príliš platné a prednosť dáva obecná fyzika. Dostáva teda. Aj psychická zdatnosť a hlavne schopnosť pohybovej improvizácie. No, pozrite sa, hej. Ste, čo ja viem, dajme tomu ste na nejakom kempe a proste s mamkou, s tatkom alebo zo školy, mne to je úplne jedno, alebo aj sám. A proste naháňa ťa vlk a ideš cez neho sideflip, ty vole, do backflipu 360 a do cartwheelu 720, takže proste chápeš. No, tak jak ti to mám vysvetliť proste. Si v lese, máš tam takto koreň, hej, tuto, a ty sa takto tu odrazíš a tam, no ne, 360 robíš, alebo ja neviem. Parkour obsahuje mnoho myšlienok, ktoré nabádajú k ohľaduplnosti, tvorivosti a spolupráci. Samozrejme, každý má k tréningu iný dôvod, ale kto chce, nájde aj v parkoure aj zaujímavé myšlienky. Patria medzi ne napríklad francúzske heslá Être fort pour être utile, teda buď silný, aby si bol užitočný, alebo être et durer, byť a vytrvať teda. Ktoré hovoria, že tréning má viesť k dlhodobo lepšej kondícii a celkovo lepšiemu životu. Pokiaľ sa zúčastníte z Ohir Campu, určite si niekoľkokrát vypočujete vetu We start together, we finish together. Teda začneme spoločne, skončíme spoločne. Parkour je síce veľmi individuálna aktivita, pri spoločnom tréningu sa však všetci snažia o vytvorenie pozitívnej tréningovej atmosféry a vzájomnej pomoci. Počúvaj, mám ťa zastreliť už tam vonku, alebo ako to si to praješ? Mi tu ničiť audio bude, ne, ty vole? Ako what the fuck? To sa robí. No nič. Pri spoločnom tréningu pozitívnej tréningovej atmosféry a vzájomnej pomoci, kedy tí schopnejší podporujú tých zatiaľ menej schopných. To je pravda. Keď idete na nejaký parkourový tréning, ja neviem kam proste, čo ja viem, doma s kamošmi, začnete skákať parkour a proste musíte si dať dobrú atmosféru, tréning musí byť proste dobrý musí byť tréning, lebo ak nie je dobrý tréning, tak proste koniec, no.
Salta síce pôvodne k parkouru nepatria, ale rozhodne má zmysel sa im venovať. Akrobácia nie je efektívna a ako taká teda nie je úplným jadrom parkouru. Napriek tomu pravdepodobne nenájdeme tracera, ktorý by akrobatické skoky netrénoval ako súčasť parkouru. To preto, že akrobácia má pozitívny vplyv na rozvoj koordinácie a priestorovej orientácie. A mimochodom pekne prevedené salto nie len dobre vyzerá, ale tiež dobre ukazuje pohybové schopnosti. To je pravda. Napríklad, čo ja viem, ja vás teraz môžem zobrať von a ukázať vám sideflip, ak chcete, hej? Tak poďme na to. Tak ideme von. Už som stál od počítača, vidíte, tam natáčam. A ideme von. Sice niečo tu dosť maximálne húči, ale idem vám ukázať ten sideflip a trochu ma boli koleno, takže uvidíme, jak to dopadne celé. Dám si vás trošku takto vyššie, aby to bolo lepšie vidno a idem to vyskúšať. Tak ešte jeden pokus. Yes, easy. Je to tam. Ideme naspäť do izby. Takže. Ideme naspäť do izby. Poďme. Tak ste to videli, no. Tak. Ideme ďalej. Za každým jedným skokom sú hodiny tréningu. Parkour nie je nebezpečný, nejde o hazard so životom, no napriek tomu si to mnoho nezainteresovaných ľudí myslí. Keď sa pozriete na najlepších českých a slovenských parkouristov, môžete si byť istí, že majú za sebou dlhé hodiny tréningu, sily a vytrvalosti. Každú jednotlivú techniku zopakovali možno aj 10 000 krát a neustále ju opakujú, aby odhalili aj tú najmenšiu chybičku. Mnoho z nich tiež používa pokročivé metódy psychickej prípravy s prácu s trémou a strachom, ktorú poznajú aj vrcholoví športovci. Skrátka z toho, čo Trace robí, preňho nie je neprirodzené alebo rizikové. Pretože ide vždy o presne zhodnotenú situáciu a každý úžasný a neuveriteľný skok sa zakladá na dlhodobých skúsenostiach a tréningu. Takže to je všetko a ešte je tu napísané nejaké záverečné slovo. Takže samozrejme parkour je o mnoho viac a aj samotný parkour je nakoniec len súčasťou väčšej kategórie efektívneho pohybu. Obsiahnuť to všetko do jedného článku by bolo v podstate nemožné. Pokiaľ máte stále otázky, nebojte sa opýtať, napríklad v komentároch. Pokiaľ vás však parkour zaujal a chcete sa ho lepšie naučiť, dobrou voľbou bude určite účasť na letnom Zohircampe, kde sa vám budú venovať a na otázky odpovedia najskúšenejší slovenskí parkouristi. Takže máme za sebou 7 faktov o parkoure, ktoré by mal každý poznať. Takže ďakujem, že ste si videjko pozreli. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodit like, koment a odber. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Zatiaľ sa majte a parkour si užívajte. Majte sa.